Ty kokso, jaká je vonku kosa. No poď vedúca, ale nezľakni sa zimy. Či normál alebo abnormál? To nad čím uvažuješ? Že vo vtotým skafandru budem behať po lukoch? Kúkaj, jak na široko mám v ním nohy. Však ale hlavne, že ti teplo bude, ne? Vo vtotým paplonieš akurát tak spocím a še mi slabiny zaparia. Nolem mi to zrúst dolu, bo to zo sebe starnem sama. No výborne a perdelka rovno do objektívu. Še zahrejem pohybom, však mám vertuľu v zadku. A chlupy sú zaše slobodné. Tebe fakt nie je ani trochu zima. Nie, pohoda lahoda, ešte sebe tu lehnem a schladzím podvozek. Ľadviny odpalené o 3, 2, 1. Nie, ale teraz vážne, znaš preco mne nie je kosa? No daj, prečo? Bo na to nemám času myšliť. Mám oveľa dôležitejšie problémy. Napríklad, jak odkúšiť z hrabošovi hlavu. Hrabožím rodzeši, mám chuť na mozoček, klop klop do maší, abo jak vylej za veveričku na strom. Pampi, nie že stupneš do vody, lebo ti pazuriky odmrznú. Už zaše riešiš glupociny. Keby tu mám šampón, tak še okúpem. Jak si mám vyšvetliť, že mne nie je žimno? Fanušici a co vy? Jaký máte na to názor? Môj pes je užimené ťuťuľko muťuľko, minimálne punčošky mu nacahnem, i keď je 15 stupne, abo šije skimak jak ja a preferuješ nudizmus. Môj názor je, že trénovaný pes, ktorý je na prechádzke v pohybe a po prechádzke sebe užije ceplo, že neoblíka. Dohovorila som. Ale pamätaj, že keďže tvoj pes klepe od Jimmy, tá ho pooblíkaj a nebav frajera. Močový mechúr malem jeden, ja mám 2.